Co se změnilo od okamžiku, co Paulína účinkuje v Československé Superstar? Možno to, že zrazu mi volajú ľudia, ktorí mi nevolali už asi 8 rokov. Zrazu mám viacej kamarátov. Paulína má z toho evidentně potěšení. Nepřišla nějaká nabídka k sňatku? Jeden chlapec mi písal e-mail a mi napísal, že mi strašne fandí, ale že mu je strašne ľúto, že už som vypadla. Už sa ma aj pýtali, či nechcem s niekým chodiť. A čo si odpovedala? Nemôžem ja teraz niekoho. Prečo? To by bolo veľmi zložité a ešte on bol z Česka, to by bolo už úplne zložité. To asi ano. Jak se ti líbí ubytování? Na ten hotel, keď sme prišli, tak som bola veľmi milo prekvapená, úplne super to tam bolo, pretože mám ružovú izbu, takú istú mám aj, teda akože tej istej farby mám aj doma, čiže sa tam cítim vážne jak doma. Fakt je to tam nádherné. Fotili jste se na podpis karty. Líbilo se ti to? Fotenie bolo úžasné. Pán fotograf bol úplne skvelý. Strašne dobre sa s ním pracovalo, dúfam, že aj jemu sa pracovalo dobre so mnou. A to bolo veľmi milé fotenie. Ako dobre som sa tam cítila, bola som tam uvoľnená, takže úplne super. A když jsme zmínili ty podpis karty, co autogramiáda? Bolo to, neviem to ani opísať, proste úplne úžasné. To sa ani slovami opísať nedá. Ale vedela som, že v tomto chcem určite pokračovať.